prišla zaspievať normálny život od Simi Malthausovej a moju vlastnú tvorbu Prázdniny. Život a normálne dni, chcem a zdá veľa chalúbu v horách a záhradu so susedmi zdieľať. Len tak objať si muža a mať pocit, že mám kam ísť. Len tak objať si muža a mať pocit. Nestačí izba a láska, čo siaha
dnešná noc bola noc hudby, tak aktivity deti pokračujú až do neskorých večerných hodín. Takže ďakujem za pozornosť a chcem sa toho zapojiť. Dovidenia. To vystrihni, fajn. No to ešte uvidíme. Ale no tak. Toto keď chceš dať na YouTube, tak to radšej vystrihni.